No, čo to tu máme? To je volkán. Aj toto. Tu bude poriadok. Čo? Prečo tu je zažnuté? Kto sa hrabal zase v trezore? Ja nie, mami. Ty máš jediné šťastie, že ti verím. Ty! Ja som to nebol. Neklameš. Máš to šťastie. Ty si furt na mobile. Ty! Prečo máš nový obal od mobilu? Ja mám vždy tento. To není pravda! Ty si kupoval nový, ty si král v trezore! Choj von! Toto není možné, aby človek ťa furt napomínal! Von! To ja mám ten istý. Ty si ho vylepšil, ja viem. Mám Nie, tu kamery. nie. Sa pozri. A uvidíš, že mám celý čas ten istý. No dobre, pozriem sa. Jak chceš? No. Natáčaj to. Bol si to ty. Ja som to nebol. Bol. Prisahám. Pozri na toto. Nie. Áno. Prisahám, že som to ja nebol. A kto ti asi verí, keď si to ty? Prisahám, že som to nebol ja. Prisahám. Na svoj život. Hej. Na svoj život sa nemôže prisahať. Takže si to bol ty. Keď vždycky prisaháš a ja to viem, tak klameš. Klamár jeden. Máš domáce viezení. Dobre. A choď von, tam budeš spať do zajtrajšku večera. Nebudeš mať ani raňajky, ani večeru, ani obed. Dobre. Ani piť, tak choď von. Ja už to s tebou nezvládam, tieto tvoje starosti. Čo je toto? Áno? To není moje. To není moje. To není moje. To je tvoje? To je tvoje? Toto už fakt není moje. Je to tvoje? Je to tvoje! Jaj! Ty si bol zase v obchode, že? S ním? Nie. Áno, ty si bol v obchode. Nie. No počkaj. Bol si to ty a išiel si s bratom. Toto čo je? To je jeho. To si kúpil ty na Nie. hranie. To si kúpil on, náš brat. Áno? Náš brat? Áno. Váš brat? Áno. Taký milý bol. Jara, ten bude mať riadnu odplatu. A on bol s ním v marketingu. Si kúpi ten obal. Čo je to? Čo je to? Ale ty si takú nemal. Nemal si takú? Nemal? To čo je? To čo je? Ty si utrasal tiež peniaze v tom trezori, jak on? Budeš s ním spať vonku, bez ráňok, bez obeda a bez večera, bez pitia celý deň. To som si zobral zo svojich. Jasné, ešte ti budem veriť. Pozeral som si kamery. Ešte raz sa takto budeš strávať. Aha. Už vieme, jak si ma vážiš. Máš ty šťastie. Či sa vám to video páčilo, ak áno, budem
za like a odber veľmi vďačný. Ak chcete part 2, tak napíšte pod komentáre, že chceme ďalší part. No a ja to natočím pre vás úplne všetko. No a jak môžete vidieť, áno, som odhalený, hej. Wow, veľká fantázia, ty kokos. No a uvidíme sa na budúcom videu. Čau!